A pri mestskom zastupiteľstve ešte ostaneme. V bode rôzne totiž okrem poslancov a viacerých občanov vystúpili aj zástupcovia martinských športových klubov. Títo prišli poukázať na svoju nepriaznivú finančnú situáciu. V dôsledku nútenej správy im totiž boli pozastavené dotácie z mestského rozpočtu. Nuža nedostatok finančných prostriedkov začína byť pre viaceré kluby likvidačný. Pred poslancov postupne predstúpili zástupcovia klubov, respektíve rodičia, ktorých deti sa venujú futbalu, hokeju, atletike či hádzanej. Každý z nich prišiel poslancov a vedenie mesta informovať o problémoch, s ktorými sa ten ktorý klub v súčasnosti borí. Každý, ktorý prišiel, pritom vie, aká je situácia v meste. Je si vedomý, čo mesto môže a čo nie, no prišiel preto, aby spoločne hľadali riešenia, ako zabrániť postupnému úpadku martinského športu. Celkovo tie príhovory by mali byť vedené o športoch všetkých, ktoré sú v Martine, pretože máme tu veľmi veľa šikovných športovcov, ale ja môžem hovoriť najviac do tých športov, ktoré sa týkajú môjho syna. Je to teda futbal, mestský športový futbalový klub Martin, FOMAT, a potom lyžovanie, to je lyžiarsky klub Valčianska dolina. Budem sa situáciu snažiť vám ozrejmiť na takom krásnom, jednoduchom, detskom príklade, kedy sme spoločne s synom išli autom a išli sme okolo Žabokriegu, okolo fotbalového štadióna. A on sa ma pýta, otec, prečo tu je toľko aut? A ja mu hovorím, no vieš, dneska tu hrá FOMAT svoj zápas. A toto je taká rečnícka otázka na kompetentných, na vás všetkých, na nás, na všetky kluby. Či už aj to decko intuitívne nevníma, čo sa deje v tom športe a prečo hrá FOMAT vo Vrútkach, či vo Vrútkach, v Žabokrekoch. Je to na zamyslenie, minimálne. 22 rokov robím šport a naozaj, keď už prvýkrát malo mesto finančné problémy a financovať reprezentantov, ktorí naozaj to mesto robia mu reklamu v celom svete, nielen v rámci Slovenska, tak som sa rozhodla hosťovať v inom klube. Potom som sa naspäť vrátila, pretože nedalo mi to, aby som vlastne svojmu mestu sa otočila chrbtom. Za posledných 10 rokov, čo reprezentujem mesto Martin, naozaj ani raz som nedostala od mesta žiadnu pomoc, hoci tá prosba bola niekoľkokrát. Medzi tým boli dve olympiády, nehovorím koľko majstrovstiev sveta a podobne. Moja kariéra na konci a naozaj ako kolega športový. Tešila som sa hlavne na pána primátora, ktorý naozaj mi povie, alebo vyjadrí sa tiež k tejto situácii, lebo ten šport v Martine naozaj krachuje. Nie je to atletika, je to futbal, hokej. Ktorýkoľvek šport si spomenieme, tak naozaj ide to dolu vodou. Tým, že moja kariéra je na konci, rozhodla som sa viac menej investovať svoju energiu do detí. Vedieme atletické krúžky, či už na základných školách, najmä pre prvý stupeň, pretože sú to deti, ktoré ešte nepotrebujú takú veľkú motiváciu a naozaj človek v úvodzovkách ich môže opiť suchým rožkom. Takže na tých peniazoch nie sú ešte až tak závislé. Ale sú na tom závislí tréneri, ktorí tým deťom a rodičom musia niečo dať. Naozaj tie deti chcú robiť šport. Z roka na rok sa to zlepšuje. Martinský hokejový klub a mládežnícky MHA má na starosti zhruba 250 detí. Týmto 250 deťom dennodenne vytvára prakticky 1,5 mesiaca v roku, vytvára určité podmienky a snaží sa o nich starať. Je to približne 15 dospelých ľudí a ďalších dobrovoľníkov okolo, ktorí fakt týmto deťom sa venujú niekoľko hodín denne. A aj na základe vzniknutej situácie okolo mesta Martin nútenej správy a prakticky a náš rozpočet, respektive rozpočet Martinskej hokej akadémie je zo 60% závislí na dotácii z mesta Martin. Pokiaľ tieto prostriedky my nemáme z mesta Martin, my ich nemáme iným spôsobom ako získať. Takže stav je asi taký, že prakticky celú doterajšiu sezónu tréneri a ľudia, ktorí pracovali okolo martinského hokeja, pracovali zadarmo. Moje meno je Miriam Leštínska a stojím tu pred vami len ako obyčajný občan, ako jeden z mnohých dobrovoľníkov, ako jeden z fanúšikov a ako jeden z rodičov, ktorého dieťa hrá hádzanú za Martin, za mestský hádzanársky klub. Všetci vieme, že šport a pravidelný pohyb je najlepšou prevenciou pred negatívnymi javmi spoločnosti.
Určite sa zhodneme, že snahou všetkých rodičov, pedagógov, funkcionárov, trénerov je podpora aktivít mladých ľudí, systematická cielená práca s mládežou. Jej rozvor, vedenie tých detí k tímovej práci, k občianstvu, zodpovednosti za vlastné konanie, rozvíjanie iniciatívy a kreativity detí, rozvoj osobnosti mladého človeka, podpora voľnočasových aktivít a športových aktivít. Všetci chceme, aby naše deti, športovci, mládež mali radosť pohybu, výkonu, víťazstva, aby nadväzovali nové priateľstvá. Chceme, aby naše deti boli šťastné a zdravé. Za tým všetkým sú hodiny a hodiny neúnavnej práce. Obdivujem, koľko svojho voľného času obetujú tréneri. Tréningy 4-krát do týždňa, cez víkend zápasy, turnaje, v lete sústredenia, školenia. Oni tak robia dobrovoľne, obetavo, nezištne, nesebecky a zadarmo. Ja som tu bol na poslednom zastupiteľstve, bol som tu poďakovať, bol som spomenúť úspechy, ktoré sme v hokeji dosiahli. A dnes som tu aj teda ako zástupca MHC Martin, ale aj ako rodič športujúceho dieťaťa. A chcel by som len podporiť aj svojich predrečníkov, aj tých, ktorí budú hovoriť po mne ohľadne športu, že tá situácia je naozaj vážna, ale je vážna ani nie preto, že by sme všetci, tak ako vieme, že je mesto v nútenej správe, čo je nejaký právny stav, ku ktorému sme sa dopracovali, nevieme ako, ale skôr preto, že ten vážny stav je v tom, že je treba nájsť cestu a musia sa nájsť ľudia, ktorí tú cestu chcú hľadať, lebo ako sa hovorí, kde je vôľa, tam je aj cesta. Ja tiež môžem za seba povedať, ja som presvedčený o tom, že v tejto sále nie je nikto z poslancov mestského zastupiteľstva, ktorý by bol proti tomu, aby sme vyplatili dotácie. Nie je tu nikto, ktorý by bol proti športovým klubom. Nie je tu nikto, ktorý by bol proti tomu, aby sme podporili šport. My máme pripravený okrem krízového rozpočtu aj normálny rozpočet, kde sú narozpočtované jednotlivé výdavky. Bohužiaľ, v nútenej správe, ja viem, že pre vás je to už ako otrepaná fráza, ale nie v zákon o rozpočtových pravidlách samosprávy vyslovene zakazuje. Zakazuje použiť a vyplatiť dotácie pre športové kluby. Ja viem, že je príslovie, kde je vôľa, tam je cesta, ale tu je to naozaj o tom, že porušíme zákon a to je zneužitie právomoci verejného činiteľa. Nemôže nikto z nás zmeniť niečo, čo je zákonom dané, ani správky na konkurznej podstaty. Hľadať nejaké kľúčky je v tomto prípade asi neriešiteľné. Plne vás chápem, aj viem, každý to ovládame dokonale, každý z nás vám vie povedať, že v roku 2016 išlo na hokej 200 tisíc, 90 tisíc išlo na fotbal, 30 tisíc na hádzanú, 15 tisíc na ľahkú atletiku a samozrejme aj cez jednotlivé iné formy proste z mestského rozpočtu peňazí na šport dostatok. Ale poďme teraz byť konkrétni. To znamená, keď tu táto možnosť nie je, rozmýšľal som, že keby bola tá možnosť, navrhol by som, povedzme si, my ako poslanci, prispejeme na dobrú vec tým, že sa zriekneme jednomesačnej odmeny. Ale my rok nedostávame ani jeden cent odmeny. To znamená, z čoho? A chceli by sme, skutočne by sme chceli, verte mi, ja to hovorím, od srdca to hovorím. Je pravda, že vy ste prišli preto, aby sme tu s niečím vyšli, s nejakým návrhom, alebo aby sme to dali spolu dohromady. Šaňo samozrejme je praktik a dlhoročný manažer vo veľkej firme, ktorý vie, že ako to všetko funguje. No ale vy určite chcete počuť, ako. Tu sú dve oblasti a to je prvá to, že ste povedali, že už budúci mesiac alebo v najbližšom období nebudete mať na činnosť. To znamená, naozaj nech dáme hlavy dohromady, či vedenie, alebo kto nájste prostriedky, či už od firiem, ktoré máme 100 ešte, nejakým spôsobom už nemáme účasť, ale máme veľmi dobré vzťahy s týmito firmami, či by tie nás nevedeli založiť a pomôcť teda nás a vám dať tie peniaze, aby ste ich použili aspoň na preklenutie toho, kým skončí nútená správa. Hej, a potom samozrejme je otázka ďalšia, že vedeli sme vymôcť nejaké peniaze od vlády. Myslím, že to správne povedal, že môžeme postúpať iba v litere zákona, ale ešte ma napadla jedna vec, lebo ozaj
ten náš šport je dosť ohrozený a tu na dlhoročná práca by mohla byť zmarená tým, že niektoré športy by mohli byť ukončené. A ja si napadla ma teraz taká myšlienka, určite ju nebudem vedieť zodpovedať ani vy možno, ale máme tu na kraj, máme tu na VUCčku a VUCčka viete, že podporuje či už sociál, šport alebo kultúra a iné veci. Ja si myslím, že by bolo dobré ako poslanci VUCčky možno oficiálne skúsiť rokovania. Myslím si, že Žilinský samosprávny kraj vie, v akej situácii sa mesto nachádza. A myslím si, že nejakou formou, takou originálnou, aby sme neobchádzali zákon, vysvetliť im situáciu, čo všetko, aký môže mať dopad naša situácia, čo sa týka športu a kultúry. Ja som v podstate ešte donedávna bol na tej druhej strane a tiež by som asi sedel tam teraz, keby som nesedel tu. Ale chcel by som povedať práve na záver ešte jednu takú myšlienku, že práve že si myslím, že dobre, že prišli títo ľudia. Aj keď nadviažem na predrečníkov, treba skrátka takéto aktivity vyvíjať nie len týmto smerom, ale z vlastnej skúsenosti viem, že treba búchať na každé dvere, ktoré sú k dispozícii to tunak. A na záver poviem, prečo nevieme rozseknúť, aj keď teda ja som sa tiež zaoberal veľakrát nejakou myšlienkou, ako sa z tohto dostať a pomôcť. Je jasné, že sa treba orientovať na iných, keď z vlastnej skúsenosti viem, že na Vúcke, keď sme požiadali o nejaké veci, sami dobre viete, vy čo ste tam, že to sú také skôr symbolické veci pre tých športovcov, ktorí tu sedia a potrebujú prežiť a majú rozpočty na úrovni niekoľko 100 000 eur. Sám som inicioval stretnutie ešte na prohokeji s ministrom školstva, kde som suploval zväz a snažil som sa im vysvetliť, že on je partner pre ministerstvo, aby takéto stretnutie uskutočnil. Vtedajšia garnitúra to brala ako ďalší problém, ktorým dávame na stôl. Tí ľudia netušia, o čom sa my bavíme. Áno, toto mesto je okresné mesto, zaslúži si športovú halu, zaslúži si atletickú dráhu, väčšiu plavareň. My to všetko vieme, robíme na tom. Chceme, ja som tiež športovec. Dokonca po toľkých rokoch sa nám konečne podaril systém, že sú tieto veľké športy, ktoré sú priamo v rozpočte, majú svoju kolónku, čo je výborná vec. Bohužiaľ postihla nás taká situácia, ako nás postihla. A jednoducho my nemáme z čoho tieto peniaze vyplatiť, len teraz sa pozrime ďalej, ako tento štát kašle na tento šport. Nerád diskutujem dvakrát po sebe, ale táto myšlienka ma napadla v priebehu tohoto rokovania. Fakt je, to mi verte, že nás to všetkých minimálne tak trápi ako vás, aj keď na vašich pleciach leží tá zodpovednosť, ako to pôjde ďalej. Tohoto sme trošku zbavení, ale minimálne súcitíme s vami a hľadať riešenia určite bude potrebné. Aké? Je mi dneska ťažko povedať, ale myšlienka, ktorá ma napadla, stojí za to. Vážení, osvojme si jedno. To, čo sme plánovali na šport vyčleniť v roku 2017, odložme do depozitu. A možno na budúci rok, len nemám tú čarovnú guľu a neviem povedať ani ja, kedy končí nútená správa. Ak by sme vedeli, že končí tohoto roku, tak na budúci rok chystajme dvojnásobnú čiastku a takto pomôžme tomu športu. Aspoň takéto riešenie myslím, že je v našich silách, v našej moci, pretože finančná situácia mesta skutočne dobrá je. A možno, že nás v priebehu času napadnú ešte nejaké ďalšie zmysluplné riešenia a realizovateľné riešenia. Ale aj vy, keď teda chcete, tak spoločne hľadajme tie riešenia, navrhnite ich nejaké.